Dobrý večer. Dnešný koncert z diel klasikov svetovej hudby, v ktorom okrem iného počujete Ravelovo Sláčikové kvarteto, malú suitu Clauda Debussyho a melancholické piesne o láske od Víteslava Nováka, otvárame skvostom klasickej hudby malou nočnou hudbou Wolfganga Amadea Mozarta. Hrá bratislavské inštrumentálne kvarteto, ktoré sa práve vrátilo z úspešného zahraničného zájazdu. Prosíme o prepáčenie. Solista nášho kvarteta je momentálne indisponovaný následkom náhleho návratu do vlasti. Ešte raz prosím o prepáčenie. Prosím pánov, aby okamžite začali koncert. Ak by sa koncert ani teraz nemohol uskutočniť, budeme nútení dnešný večer zimprovizovať. Prosím. Tak to sa nedá hrať vážna hudba, no to nie, hlavne nie Mozart, to sa... To človek nemôže zadržať toto. To radšej zahrám do uši a to zahrám... Nehnevajte sa, to sa mi ešte nikde na svete nestalo. Koncertujem už roky. To je strašné. Nemáte nejakú miestnosť na štikútanie? Na štikútanie, ovládajte sa, prosím vás. To sa nedá. Vystupujete pred obecenstvom, tak sa musíte ovládať, predovšetkým si musíte ovládať svoju tvár, pretože podľa tváre možno spoznať človeka, podľa tváre možno uhádnuť vek, zamestnanie aj meno. No. Čo, aj meno možno uhádnuť podľa tváre? To si musím vyskúšať, počkajte. Milostivá pani, vy tam vzadu, ja nechcem byť indiskrétny, ale podľa tváre, nie ste vy náhodou Selma Lagerlöfová? Nie, čo? Nie? Tak to sa nedá podľa tváre. To nie je Selma Lagerlöfová. Môžem ja za to, že neprišla? To sa vôbec nedá určiť podľa tváre, prosím vás pekne. Dokážte mi to. Ukážte mi tu aspoň jedného, koho poznáte podľa tváre. Koho poznám, tak ja som strašne zvedavý. Napríklad... No napríklad vás. No, už podľa tváre vidno, že ste chudák. No dovoľte, veď ja mám pravidelnú stravu. No, vy nemáte ani školy. No, tak školy dokončené nemám, to je pravda. Vy ani nechápete tento svet. Prečo? Vedu, umenie, politiku. Prečo by som nechápal? Od útleho malička ma moja mamička učí chápať celý tento svet. Predovšetkým umenie, vedu, politiku. S týmto ksichtom, prosím. Ja keď som bol malý chlapec, k nám chodieval jeden hypnotizér. To bol veľmi vzdelaný človek. On v hypnoze vždy maloval. No tak každý umelec maluje v hypnoze. No. Nie, on v hypnoze maloval byty. On nám tak prekrásne vymaloval kuchyňu. Veď ste boli u nás, to je takto. Také čiary, potom také bodky, potom zase čiary, potom také kvetinky, potom také kruhy, potom zase bodky a tuto už máme špajzu. A tej špajze Zostaňte tak. A ako sa tak na vás dívam, vaša mamička bola tiež umelkyňa, čo? Samozrejme, moja mamička vyšívala goblény na počkanie. Váš otec... Môj otec ten nebol. Kde? Ten vôbec neexistoval. On raz ráno vošiel do kuchyne a povedal matke, bolo radšej nebyť, ako byť otrokom. A tam sa nám zbalil v kuchyni na podlahu.
Príjmite moju úprimnú a hlbokú sústrasť. A čo pohreb? Vydaril sa, hej? Áno, poplakali sme si, potom sme ho zasypali. No vidíte, už od začiatku som vedel, že ste chudák, no. Ale nie, prečo? Ja vôbec nie som chudák. Ja mávam dni, keď sa celý deň smejem, od rána do večera, v jednom kuse, asi takto. A potom samozrejme mávam dni, ktoré preplačem. Zase od rána do večera, asi takto. Keby si mi dala viacej peniazy, tak som to nemusel 4 minút. Smiech a plač, to je vlastne moje životné krédo. A čo vy? Vy máte nejaké krédo? Prosím? Vy máte nejaké životné krédo? Prečo? Niečo na mne vidno? Pre Boha. Ale nie, čo vy? No keď sa tak na vás človek díva, podľa tváre by som súdil, že No, vy ste... podľa tváre, no. No povedzte, No. mechanik. Ale mechanik. No to je typická tvár mechanika. Ale čo si vymýšľate, mechanika? Ale ja si nevymýšľam, vy vyzeráte ako Ale mechanik. prosím vás, chodiaky Tak mechanik. sa hanbíte, no čo sa hanbíte? Ja nie som mechanik. Čo ste? Ja sa len tak tvárim, no. Ja som profesionál, ja ovládam svoju tvár, ja sa tvárim tak, ako to práve potrebujem, chápete to, no. Ja keď prídem medzi veľkopodnikateľov, tak hneď vyzerám ako veľkopodnikateľ. No ukážte to, No to sa pozrite, no. Som zvedavý. Jaj, Bože môj, ten môj veľkopodnik. Áno, celý veľkopodnikateľ. Ďakujem poníženie, pán veľkopodnikateľ. A keď prídem medzi čističov okien, Áno? keď prídem medzi čističov okien, tak som hneď jedným z nich. Aha. Áno. To okno je celkom čisté. Áno. A keď prídem medzi úžerníkov, tak som zase úžerník. To je ako? A dávajte pozor teraz, medzi rušňovodičmi, rušňovodič. No. Ide z tej kolaje. Bum! Haló, ministerstvo dopravy? Máte o jeden rušeň menej. Áno. A teraz, To je... dávajte pozor, teraz ako sa tvárim. To je zememerač. Ako ste to uhádli? No podľa výrazu Ale tváre. teraz neuhádnete, mimoriadne náročná záležitosť. Poďte sem. Kde som ja tento ksicht videl? Zememerač na dôchodku? Doktor Živago. Áno. Predstavte si. A kto vás toto všetko naučil? Sám život. Úplne sám. Úplne sám. No, vy ste museli mať mimoriadne ťažký život. Ale prečo ťažký? No, tak narodil som sa... To ani nie je možné. Vy ste sa narodili? No. To je zaujímavé, lebo aj ja som sa narodil. Dvaja ľudia rozličných charakterov a dostanú sa do tej istej životnej situácie. Kde sa vám to stalo? Čo? Kde som sa narodil? Áno. Narodil som sa v departement... V apartment. V departement sur le pont d'Avignon. Bolo to v jedno zarosené slnečné ráno. Pamätám sa na to, ako keby to bolo dnes. Na raňajky sme mali kaviár, ústrice, potom priniesli božolé. Božole nemám rád. Božole sú také príliš mastné. Narodil som sa ako jediný syn grófa de Pidlpabine a jeho manželky grófky poľského pôvodu Elizabeth Goralučici-Nežal. Aj, ale to vám nezávidím. Vy ste museli mať mimoriadne hnusné detstvo. Každý deň na raňajky všelijaké tie majonézy z krabov, majonézy z kurčiat. Na obed ste museli vo fraku, na večeru v žakete. Počúvajte, vy ste spávali v pyžame, čo? Čo ste vy vlastne z celého toho vášho života mali? Nič. My sme sa totiž hneď po mojom narodení presťahovali sem. Tak to áno. To áno, to vám gratulujem. To ste si výborne vybrali. Dúfam, že neovládate žiadny cudzí jazyk. Čo som sprostý? Keď chcem, tak sa tvárim ako Francúz a keď chcem, tak sa tvárim ako Američanka. No, tak... A keď chcete, tak sa tvárite ako ranený Bulhár. Tak sa... Ale aj tak vám nezávidím. Vás doma bijavali však. Ako ste na to prišli? No podľa tváre. Ale prosím vás, mňa, že by byli doma. Veď môj otec bol humanista. Ale čo? No, a matka, tá tiež nebola celkom normálna. Ale pretvarovať sa vedeli. Jedna radosť, to ich život naučil. Otec humanista.
Ten sa vám celý život tváril ako nihilista. Prosím vás, ako je to? Úplne znechutene, takto chodil po byte, on vám nič neuznával, on prišiel domov, hladný bol ako vlk, obed bol na stole. A on hneď chňap a do polievky, ukážte ten slíž. On prišiel, pozrel sa obed na stole a hovorí, neuznávam jedlo. A vôbec nič neuznávam, na čo jesť, na čo piť, na čo žiť, na čo spať. Až jedného dňa umrel od hladu. Tomu ja hovorím dôsledná pretvárka. Až jedného dňa, vlastne bolo to jednej noci, matka ho nachytala v špajze. S kým? Ako hlce šošovicu. Šošovicu uznával? Ale neuznával. Tak matka hneď vedela, na čom je. Vidí ho ako hlce šošovicu, tak mu vraví, aha, taký si ty nihilista, ty zbablec jeden. Za misu šošovice predá svoje presvedčenia. Hneď to ja ti ukážem, ty nihilista. A v tej špajze? Takže otcovi neostalo nič iné, len ako si dojesť tú šošovicu a začať sa tváriť, že nie je nihilista, ale že je vlastne materialista. No ale matka mu už nikdy nevarila. Neverila. Ani to. A viete, prečo toto všetko bolo? Lebo váš otec humanista sa tváril celý život ako nihilista. Áno. On si vybral ten najnáročnejší druh ľudskej pretvárky. Áno, to je prvá kategória, first klase. To je skutočne veľmi náročné, no. Pretože byť holičom a tváriť sa ako kaderník, to je nič. Čo to je? Ale byť humanistom a tváriť sa ako nihilista, to už zasahuje vnútro človeka, viete, tam to duchovno. Áno, to poznám, toto má plné duchovno. No. To je skutočne náročné, sú takí, čo to vydržia, sú takí, ktorí to dokážu, je medzi nami plno nihilistov, ktorí sú v hĺbke duše humanistami, je medzi nami plno militaristov, ktorí sú v hĺbke duše pacifistami, a je medzi nami aj zo pár imperialistov, ktorí sú vlastne hlavná vec je, aby sa vedel človek tváriť dostatočne blbo. Áno, to je správne. Ja som si vybral pre celý svoj život taký ten najjednoduchší, povedal by som, ľudový druh pretvárky. Tváriť sa blbo. Áno. A hlavne, že sa vám to darí. Áno, ja už mám prax. Ja už v detstve, ja som prišiel do školy a učiteľ hneď išiel po mne. 5x6. A ja nič. Ja som sa tváril ako druh. Aha, ale pritom ste vedeli, koľko je 5x6, veď? To voľte. Malá násobilka. 5x6 to je, počkajte, asi takto som sa tváril. A u nás doma vôbec všetci, celá rodina. Ja som prišiel domov, celá rodina sedela pokope, obedovali a pritom debatovali. Tváriť sa blbo, to sa človeku vždy zíde. Viete, s tým vystačíte v každej ľudskej spoločnosti a v každej historickej situácii. Ale má to jednu obrovskú nevýhodu. No čo akú nevýhodu to môže mať? No? Mňa ľudia majú strašne radi. Aj, nepríjemná vec. Mne stačí ísť na ulicu a na mňa sa vrhne úplne neznáma pani. Julko, to je náš Julko. Toto je Jožko, môj synček. Julko, podržte mi Jožka na chvíľu, vrátim sa v piatok. To je strašné, keď vás ľudia majú radi. Za mnou chodia do bytu, požičiavajú si nábytok. Ja mám doma už len takú malú solničku. Tam žijem, pracujem aj spávam. Počúvajte, a čo keby ste sa skúsili tváriť normálne? Možno, že by to prešlo tých ľudí, že by... Milan, to už nejde. Ja viem, to už nejde, ja som si zvykol. Ja viem. Strašné. Niekomu to zostane až do smrti, no. Ale nerobte si z toho nič, ja vás mám aj tak rád. No vidíte, už aj vy začínate. Ale čo, ako sa pretočiem. Viete čo? Majte ma všetci radi. Vždy som sa pretlkol. Vás doma telkom. No v detstve a ako? Moja mamička totiž bola veľmi despotická osoba. Ale ináč veľmi čistotná. Ona ráno vstala o 6:00 a do 7:00 si čistila tie palice, ktorými nás potom tlkla. A potom dala nastúpiť celú rodinu a začala nás tlcť. Oteckom, spomínal som, sa nepretlkol. Ale my ostatní, hej. Mňa tlkla až do takého podvečera. Ja som ani do školy nechodil. Nechodil som do školy. Raz mi aj nohu zlomila. Tak toto nie je moja, to je staršieho brata. Ale to je zaujímavé, že ona vždy, keď ma tlkla, tak vždy na mňa tak jemne pedagogicky a psychologicky pôsobila. Ona mi hovorievala, aj keď ťa zabijem, ale vychovám si ma poriadneho občana tohoto štátu. A tu hodila po mne stoličku, tu kredenc, čo mala najbližšie. Bola to jemná a vzácná žena. Mám na ňu samé krásne spomienky. Potom si vždy vo všetkej skromnosti sadla do kúta, začala vyšívať ten svoj goblén na počkanie a pritom spievala takú jemnú, krásnu, lyrickú melódiu.
krásne dieťa. Zobudíš sa, strčieme ťa. O chvíľu slnko vstane. Svrbia ma obe dlane. Domeček sa do tmy halí. Otvorte, prosím, nášho Spínkaj len, synček malý. Ráno v kúte zvolenou zas ťa stlčiem polenom. Ach joj, ty mojim polenom. Ach juj, ty mojim polenom. Carmen! Bravo, grazie, bravo, grazie, bravo, grazie. Poďte. Vietor ti podáva dlaň a šepká, milý môj, vstaň. Vezmem ťa do ríše snov, do zeme zo zlatých slov. Stojí tam vysoký hrad s princeznou, ktorú máš rád. Vietor ti podáva dlaň a šepká, milý môj, vstaň. Každý má svoj malý sen a hľadá pesničku preň. Každý má svoj malý žiaľ a nevie, kam by ho dal. Noc vtedy vychádza z brán a vkladá prsty do rán. Za oknom zostal jej tieň. Na viečka sa dá ti sem. Už spíš a objal ťa tvoj sen. Už spíš a objal ťa tvoj sen. Zvečerilo sa a o takomto čase na celom svete ľudia vstupujú do divadiel a herci vychádzajú na javiská. Som veľmi rada, že ste si dnes vybrali práve toto naše divadlo, i keď ste mali možnosť bohatého výberu. Divadlo La Scala
Metropolitan Opera, Comédie Française alebo Ukrajinské národné divadlo v Prešove. A pri tejto príležitosti by som sa rada vyznala zo svojej lásky k divadelnému obecenstvu, teda k vám. Každý herec zažíva večer čo večer taký zvláštny pocit, keď vás sledujeme, ako sa vy, v podstate cudzí, neznámi ľudia, hrniete všetkými vchodmi do divadelnej sály, aby ste ju v zápäti obsadili. A tento pocit je príjemný. Prišli ste sem, pretože sme vás zavolali. Nebojíme sa vás, nie ste ozbrojení a vieme, že po predstavení sa všetci rozídete a neostanete tu na neurčito. Účet za prípadné škody, ktoré by ste dnes večer spôsobili, je taktiež zahrnutý vo vstupnom. Preto mám rada divadelné obecenstvo a každý večer sa naň teším. Len ma mrzí, že vás nemôžeme privítať tak, ako sa patrí. Tak, ako vítajú svojich hostí všetky dobre vychované divadlá, od Oxfordu až po Cambridge. Pri dverách stojí totiž olivrejovaný uvádzač a vždy, keď vojde divák, buchne palicou a oznamuje hercom. Lord Merriman, strážca pokladu. Lord Chesterton, strážca pečate. Jan Ždiebik, nočný strážca. Účinkujúci potom hneď vedia, s kým majú tú česť a medzi javiskom a hľadiskom nastane žiaduci kontakt, ktorý je tak veľmi potrebný práve v takýchto divadlách. Niekto z divadelnej spoločnosti potom oznámi obecenstvu, o čo divadelníkom vlastne ide. Ide totiž o to, aby všetko bolo na jedno kopyto. Aby tráva, aby ruža, aby hnedý jeleň, aby mokrá voda, aby všetko, ako vravím, bolo na jedno veľké a krásne kopyto. To je ľahké, vraví učiteľ z 3. B. Treba len docieliť, aby tráve narástla napríklad noha. Aby rúži narástla noha, aby jeleňom narástla noha, aby mokrej vode narástla noha a potom, ako vravím, všetko bude v poriadku. Všetko bude kráčať jedným smerom. Raz, dva, ľavá, ľavá, tráva na jednej nohe, rúža na jednej nohe, hnedý jeleň na jednej nohe, mokrá voda na jednej nohe, nikto nevybočí z radu. No iba zo pár ľudí príde o nohu. Ale to je nič, to je predsa maličkosť. Keď sa rúbe les, odjak živa lietali nohy. Človek, ktorý vymyslel tento príbeh, chodieva občas sem medzi nás. Nosíva pod pazuchou taký starý obchytaný zošit. A niekedy, keď prekoná svoju hamblivosť, tento zošit otvorí a číta nám z neho takéto básne. Aj minule sme sedeli v divadle po predstavení veľmi dlho. Zdôveril sa nám, že sa chystá otvoriť si bar. Bude v ňom čapovať vône kvetov. Objednáte si konvalinky, levandule. A keď budete mať málo peňazí, tak jednoducho prosté ihličie. Ponoríte slamku do pohára, ktorý až po okraj bude naplnený čírim oparom kvetu a nadýchate sa do sítosti. Keď sme vyšli z divadla, bolo už ráno. Nikto okrem nás nepočul na ulici toľko tajomnej, belasej hudby. Aniel barokový, čo mlčky stojí v kúte kostola. Si slovo, ktoré nikto nevysloví. Si ako pohár kryštáľový, čo padá zo stola. Si lúka, na ktorú nevkročím. Si ako rana
občas zabolíš. Si chladná kvapka rosy na obočí. Chcem len raz nazrieť do tých očí, ak mi to dovolíš. Prestaň ma trápiť mlčaním. Mlčanie pichá ako týka. Ti raz krídla poraním. Neskoro bude vzdychať. Nepomôže ti maska baroková a potom zakázané slova do ticha vysloví. Kde ste? No ja som si to tam vzadu celé precvičoval tie tváre, viete to tvárenie sa, všimnite si, ako som sa zdokonalil. Napríklad teraz, ako sa tvárim. No, už som vám povedal ako chudák. Ešte stále sa tvárim ako chudák? Prosím vás, vy ste taký vzdelaný človek. Dajte mi pokoj so vzdelaním, mám 3 semestre filozofie a už mi to každý vyhadzuje na oči. No nie, ja by som potreboval taký krátky kurz v pretvarovaní sa. Ja nemám čas na kurze. Keby ste mi aspoň 5 tvári, keby ste ma naučili, prosím vás. Aspoň pol semestra, keby som k vám mohol chodiť. Pán asistent, prosím vás. Pán docent. Na to vám kašlem, docent. Pán profesor. Viete, som v takej situácii bezradnej, skutočne musím sa k vám... Tak čo? Dobrý večer. Potrebujete pomoc? Áno, áno, áno. No pravda, veď s takouto tvárou nemôžete chodiť po svete. No veď hovorím. Veď by vás udúpali, no. Viete čo? Urobíme taký malý pokus, hej? To môže byť aj väčší, to je v poriadku. No dobre, tak aj väčší spravím. No. Urobíme taký pokus. Ja vám dám za ucho a vy sa budete tváriť ako keby nič, hej? Aha, a vy ako sa budete tváriť? No, ako keby som vám dal za ucho, no. Čo, ako keby? Takže to za ucho mi nedáte? No dám, no tak nebudeš, preto. dám, no. Len sa budem tváriť, ako keby som vám ho nedal, rozumiete? Áno, Tak áno. postavte sa takto. Tak to stačí. Áno, nadýchnite sa. Hlavičku hore, takto. Máte zuby? 2. To stačí. Tak, pozor, tak ja sa takto rozoženiem a potom vám... Počkajte, vy mi dáte za ucho a ja sa mám tváriť ako keby nič? A nechápete, že ide o pokus, ak to vydržíte, tak sa viete pretvarovať. Jaj, áno, rozumiem. Ešte takto. Takto, tak, áno. Pridržať pre istotu, nadýchnuť. Áno, a ja sa rozbehnem tu na odtiaľto a potom vám tu na jednu zavalím. Počkajte, a nemohli by sme to skúsiť naopak? Aj naopak Vy keby ste sa to sa dá. postavili Hej, sem tak a ja to by sem, som- ja by som vám dal za ucho a budem sa tváriť ako keby nič. A prečo? No nechápete, ide o pokus. Keď to vydržíte, tak ste chlap. A keď nie, o 2-3 týždne ste z nemocnice vonku. No dobre, ja mám buď sa za ucho preniť za nič a mám sa tváriť ako keby nič. Ale čo? nie, o vás vôbec nejde. Vy sa tvárte ako chcete. Ja sa budem tváriť ako keby nič a pritom vám takú vrazím, že poledíte až na ulicu. Vy ani nie ste taký chudák, ako vyzeráte, čo? Nie, čo? Už sa to zlepšuje. No. Viete, ako sa budem tváriť? Ako Cassius Clay. Čo? Cassius Clay. No, dajte pokoj. Strangers of the night. Dajte pokoj. I have Coca-Cola. Toto vám mňa neplatí. Ja vám dám na solár. Tuto máte solár. Vy neviete, kde máte solár? Tuto. Aha, čo je? Kam zase utekáte, preboha, kam zase utekáte? Ja si chcem precvičiť nejaké ďalšie tváre, keď už som taký talentovaný. Ja by som strašne rád napodobnil nejakého významného štátnika. No. Napríklad toho... Toho radšej nie.
nie je také jednoduché, viete čo, ja som všetko musel obetovať, kým som sa naučil meniť tváre. Čo? Celý život. Celý život? A či? No pochopiteľne, že môj, no. Ešte pár ľudí na to doplatilo, ale celý život som ja svoj život som Vy ste obetoval. museli mať mimoriadne dobrodružný život. Dobrodružný, napínavý, plný vzrušenia, jedna dráma, moje detstvo, Ježišmária. Tak nám porozprávajte o svojom detstve. Moje detstvo, dávajte pozor. No to som zvedavý. Moje detstvo. Ráno vstanem, Ale čo? idem na záchod. Tým vašim zvyčajným krokom, áno? A tam som takých 10-15 minút. Chvíle plné vzrušenia. A potom do kúpeľne. Ako do kúpeľne? Vy ste mali aj kúpeľne? To pravda. No vy ste mali pestré detstvo. Ja som si myslel, že celý deň ste sedeli na záchode. Prídem do kúpeľne, umiem si ruky, krk, nos, uši, tvár, všetko a prídem do kuchyne. Vojdem do kuchyne, postavím mlieko na varič a v tom ten varič zapnem. Ježišmária. Takže ten varič horí a vlastne tým teplom zohrieva to mlieko. Zatiaľ zbehnem dole do schránky, po noviny otvorím schránku, vyberiem noviny, zatvorím schránku, vybehnem hore, medzi tým vstal otec, takže mi noviny zoberie. Áno, ukáž. Sadne si za stôl, ja sedím za stolom, čítam noviny z druhej strany a raňajkujem. Pozriem sa na hodinky, o 5 minút 3/4, vstanem a utekám do školy. Vy ste chodili do školy? Porozprávajte mi, škola. ako to tam vyzerá. Dvere, trieda, lavice a tam všetci sedeli. No úžasné. Bakšič, Bašňáková, Bednár, Chamberlain, všetci tam boli. Sedel som si medzi nich a teraz sedíme a čakáme. A v tom klop. Čo, kde? Na chodbe sa ozvali kroky. Ale čo? Klop. Ja som nič Klop. nepočul. V škole. Ja tak. Klop. Kroky sa blížia k dverám. Klop. Dvere sa otvoria. A vošiel učiteľ. Začala sa hodina, po hodine prestávka, potom zase hodina a prestávka. Vy ste mali pestrofarebné detstvo, stále sa vám to striedalo. Prestávka, to trvalo do 1, do pol druhej popoludní. Prídem domov, zjem obed, idem na ulicu hrať sa, vrátim sa o 6, o pol 7, zjem večeru, idem na záchod. Zase? Ale som nebol od rána, no tak... Ja sa pýtam. Potom do kúpeľne, umiem sa, šup do postele. A takto som žil 28 rokov. To je úžasné, keď vás tak človek počúva, keď ste mali nádherné, plné, bohaté, pestrofarebné detstvo. Viete, čo ja som mal za biedné a ubohé detstvo? Ako som sa ja v detstve nudil? Aké som ja mal jednotvárne detstvo? Londýn, Paríž, Kalkata, Kapské mesto, Rio de Janeiro, Sydney, Montevideo. To jednotvárne a neustále sťahovanie sa z miesta na miesto. Strašne som sa nudil, celé detstvo. Poznáte púšť Gobi? No tak z videnia. Na púšti Gobi nám zahynula naša najobľúbenejšia ťava Grundig. My sme celú púšť Gobi museli prejsť celkom pešo. Celú púšť pešo. A viete, čo nás najviac bolelo? Nohy. Veľmi som sa nudil. Alebo Hongkong. No, Černoši. Číňania. Už aj tam. No. Vystúpili sme s mamičkou z jej jachty v Hongkongu na breh a tí Číňania nás začali naháňať takou obrovskou rýchlosťou, že nás predbehli, no a tak sme sa zachránili. Jedna súvislá nuda, celé moje detstvo, alebo Ženevské jazero. Áno. Rumunsko. Sedíme v Ženevskom jazere, potiaľto. Už ani neviem, čo sme to popíjali. Počkajte. Ja tú vodu. Áno. A zrazu sa vynoril čašník a celý mokrý nám ukazuje takú tácňu. A na tej tácni bol lístok. Na ňom bolo napísané... Zaplatte. Nie. Utekajte, lebo vás zabijeme. Tak ste zase utekali. Ale čo? Zabili nás. Ja som sa potom už tak nudil, že ja som sa ani nepozeral von z mamičkinho lietadla. No povedzte, čo vidíte z takého lietadla, keď lietadlo letí? Čo vidíte? Tie poludníky, rovnobežky, to sa vám takto myhoce. Počúvajte, vy ste nemali ani promóciu. Čo? Ani maturitu som nemal. No kde, kedy? V Grónsku? No, to ste mohli v Grónsku už som si myslel, že sa bude normalizovať situácia.
Tam som si totiž začal vykladať pasiac. Áno. Viete? A myslel som si, že bude trochu vzruchu, ale v tom vošla moja matka na korčuliach. No tam je ľad v Grónsku, je ľad všade. Po celom byte. No, My sme sa do pivnice vždy museli prerúbať. Vošla, mala Halifax vtedy. Vošla aj s našimi 3 podnájomníkmi, vtedy bývali u nás Axel, Pausen a ten Rydberger. Taký malý. Mamička spravila piruetu, výborne sme si pochutili. A potom zrazu hovorí, ty počúvaj, Julo, ty tu máš takú zimu. Ja hovorím, mamička, veď sme v Grónsku, mám zatvoriť okno? Ona hovorí, nikam nechoď, ide sa. Do kuchyne, hej? Tam. Do Palerma! Čo? Do Palerma v zime, z Grónska na juh do Palerma. Na korčuliach? Nepríjemné. Strašné detstvo som mal. Predstavte si, že tá žena ma vláčila po všetkých tých exotických ostrovoch. No čo som ja z toho mal? Sumatra, Borneo, Java, ja som bol na Tahiti. No. Ja som bol na Tahiti. Capri. To ja len na Vianoce aj to nerád. To bolo Počúvajte, to takéto detstvo, to sa radšej nenarodiť. A keď sa narodí, tak sa hneď v zápätí zmárni. Áno, To no veď moja mamička sa aj chcela zmárniť. Dospelá osoba má rozum. Ona to mala premyslené všetko. Ona vyskočila z lietadla. No, krásna smrť. Otvorila dvere, šups, a už bola vonku. Hovorím, krásna smrť. Lenže to lietadlo ešte vtedy nevzlietlo. To je smola. No. Až potom zrazu vrr, a teraz si predstavte moju situáciu. Ja v lietadle a mamička pešo až do Bruselu. Roky som bol v Bruseli sám ako prst. Tak teraz Bez prostriedkov, bez všetkého. Už chápem, prečo vyzeráte ako chudák. Nie, Milan, spravme dohodu. O tom mojom hnusnom, odpornom a nudnom detstve nikdy, ale nikdy nehovorme. Hovorme o tom vašom krásnom, pestrofarebnom. Počkajte, mňa to strašne baví. Milan, ako to bolo? Vy ste ráno vstali a išli ste do kúpeľne. Najprv na záchod. Ja na záchod, áno. Bože, ako vám závidím. A v škole to začalo prestávkou. Bola hodina najprv, to je taký zvyk. No. Ale potom bola prestávka. Prestávka. Hodina, prestávka. Ten pestrý život. A kedy ste sa vy vlastne v tom vašom bohatom živote stačili naučiť sa pretvarovať? Kedy. Ja som sa stále pretvaroval celý ten čas furt. Áno. Zatiaľ, čo vy ste sedeli v tom vašom lietadle, ja som sedel doma. Dajme tomu na záchode, hej? A tak som sa tam aj pripútal. Mali sme tam aj tú tabuľku. No smoking. Na záchode nikdy v smokingu. A už som sa pretvaroval. Rozmýšľal som, konštruoval som. Ja som chcel skonštruovať lietadlo. Ale lietadlo už skonštruoval. A to som ja nevedel, to sa k nám nedostalo. Ja som si robil nákresy malé, väčšie, celkom veľké. Keby mi to učiteľ nebol zhabal, tak dnes nesedíme tu, no ale v mnou skonštruovanom lietadle sa vznášame nad Himalájami. Pozrite sa, Himaláje. Jožo, čo robíš na Himalájach? Hýbaj domov, prepadne ti vízum. A v škole som lietal zatiaľ len po chodbách cez prestávky, dával som spolužiakom podnožky, aby som zistil príčiny voľného pádu. A doma v noci som nespal, len som sa tváril, že spím, lebo v skutočnosti som opäť vyratúval, robil som si nákresy a záznamy. A ja som chcel vymyslieť, dajte pokoj, ja som chcel vymyslieť také lietadlo len s jedným krídlom, ale za to s takýmto krídlom. Pardon. Letectvo je náročné, letectvo je. A prišli ste na niečo konkrétneho? V tom čase, pravda, že v tom čase vznikol prvý variant môjho geniálneho prístroja. Čo takého? Spola výťah, spola lietadlo a ešte sa to dá použiť aj ako kladivo. A výhoda tohto kozmického výťahu je v tom, že hoci ho namontujete do 5-poschodového domu, áno, môžete sa v ňom vyviesť až na 32. poschodie. A ako je to možné? Pretože do toho výťahu som namontoval 32 gombíkov. Geniálne! A to je už len krok k dobytiu celého vesmíru. Áno, to je geniálna myšlienka, dobiť vesmír vo výťahu. Predstavte si, že by sme cestovali vo výťahu cez celý vesmír. Ionosféra, stratosféra, hemisféra, Ježišmária. Внимание! Я чувствую очень хорошо. Ах, батюшка! Nemáte kľúč od rakety, tu nie je vôbec vzduch. Idem sa prejsť po vesmíre, vrátim sa v pondelok na Zemeguľu. Ja mám asi 30 dekov. No vidíte, a takto sme sa mohli vznášať hore-dolu po vesmíre, keby mi dovolili namontovať ten výťah do nášho domu. Lenže ja som sa nevzdal, ja som sa presťahoval do stredu mesta a tam som vymyslel veci. Ježišmária, ja som tam vymyslel veci. Som na vás hrdý, Milan. Čo? Napríklad aj... Áno. Ale čo?
Air Armchair. To je on. Ladies and gentlemen, he is Mr. Lasica, Air Armchair Constructor. He is absolutely stupid. Mr. Lasica, nebezí plac. Čo je to vlastne Air Armchair? Lietajúca stolička. No, to je repulsík. Ja som Mr. Lasica, repulsík tako z autoryšo konštruktéry. Máte u seba nejaký malý náčeteček, mademoiselle Lasica? Áno. Tak toto prosím je stolička obyčajná kuchynská K. Ez egy közönséges K-konyhaszék. K nej je pripevnená špagátom M. Oda van kötve M-spárgával. Páka P. P-páka. Pákou P voľne pohybujete podľa toho, v akej výške chcete lietať. Celý vynález je sústredený do jednoho základného bodu a síce do bodu Ž. Ten ešte nemám. No. Ale inak to mám všetko pohromade. Stoličku K som zobral od susedov z kuchyne. Ja, a keď koňhábol vetol somsiedoktól. Špagátem som odrezal zo záchoda, obesil sa na ňom môj otec. Smutná to udalosť. M-spárgátot vécéről vetől fölakasztotta magát az apukája, de szomorú história! Páku P ja получил от товарища Ильюшина. Не нужно переводить. Mám tu už všetko pohromade, akurát mi chýba ten bod Ž, tak to aj tak nemá byť. Počkajte, apropos, ako vyzeral ten bod Ž? Taký malý čierny to bol. Joj, tak ten už ani vôbec nezoženiete. Prečo? Ten sa už dávno odsťahoval. Kam? До неконечно. Дорогие друзья, мы теперь сосылаем маленький подарунок нашему товарищу Ильюшину. Этот подарунок во форме песенки. Пеет наш певец Птица Ласица. Музыку исполняет наш музыкальный ансамбль. Прошу, познакомьтесь. Это наши товарищи-музыканты. А это наши товарищи контрреволюционеры. Это наш мегафон. Девушки, 1, 2, 3. Песенка для Илюшина будет. Пою я. Это увертура. Еще увертура. Очень долгая увертура. У нас самые долгие увертуры во всем мире. А теперь начну петь. Внимание. Уже я им делал, но ничего. Будет. Теперь, внимание. Вдоль по улице метелица мечет. За метелицей мой миленький идет. Ты постой. Вот голос. Постой, красавица моя. Дай же наглядеться радость на тебя. Ты постой. Постой, Саша, куда ты идешь? Я иду как райчире учить себе тренировки Динамо. Постой, красавица моя. Выходила на берег Катюша, на высокий наберег. Уйди, Саша, уйди. Я памятник себе воздвигни рукотворный, к нему не зарастется народная тропа.
Сашка, уйди, не мешай. Я скажу товарищу Каранскому. Второй раз пою вдоль по улице метелица метет. Давай, давай, за метелицей мой миленький идет. Ты постой. Куда? А, мне жизнь не надоела, я иду обещаться здесь. Постой, красавица моя. Помирать нам рановато. Есть у нас еще дело дома. Помирать нам Помирать еще рано, иди домой на собрание, да. Третий раз пою, последнее внимание. Вдоль по улице метелица мечет. Everybody, за метелицей мой миленький идет. Ты постой! Черт один, уговорил меня! Постой, красавица моя. Ну, девушки? А девушки потом! Je neskorý večer a o takomto čase sa vo všetkých divadlách na svete končí prestávka. Diváci sa vracajú do hľadiska a herci vychádzajú na javiská, pretože to, o čo dnes predovšetkým ide, je rúža. Ale ja poznám jedno tiché, jedno malé a jedno smutné slovo, ktoré znamená pušku. Je to slovo orúžie. Áno, o rúže. O rúže. Zašepkal ho Izák Babel, keď sa pobral do hlbokej noci. Vypláca, pál do čiernych prác. Pál cieľ sa ti v oblakoch stráca, máš ešte pár rád. Mier na ten terč vraní, váš si cenu chvíľ, keď ti nik nebráni, páli to všetkých síl. Mosty, čo nikam nevedú, spál a zostaň tam. Tam, kde číha na teba spredu krdel čiernych vrán. Mier na ten terč vraní, máš už len pár rán. Pál, veď ťa nik nebráni, sám sa teda brán. Spáľ mosty, čo nikam nevedú, spáľ a zostaň tam. Tam, kde číha na teba spredu krdel čiernych brán. Mier na ten terč vraní, máš už len pár rán. Pár, veď ťa nik nebráni, sám sa teda bráň. Sám sa teda bráň. Sám
by som vám chcela povedať niečo o tom, ako postavili múr plaču. Už sa zdalo, že je s múrom všetko v poriadku. Ľudia vzdychajú. Bože, to je krása. To sa bude plakať. Ale zrazu, keď už každý zvážnel, keď už každý vyťahuje vreckovku, ozvalo sa v miestnom rozhlase. V záujme dobrého a plynulého plakáňa našich občanov budú deti do 5 rokov plakať útorok a piatok, mládež do 30 rokov nedelu a stredu a všetci ostatní pondelok od 8 do 9. To je všetko, konec hlásenia, opakujem. Miestny rozhlas stíchol a tu vstala Ruža a vraví: prosím, a čo bude so mnou? Kedy môžem plakať ja? A potom stal kameň, potom zápalková škatulka, potom psi, vlci, bíci, vtáci a potom stala studňa a vraví: prosím, a čo bude so mnou? Kedy môžem plakať ja? Ale miestny rozhlas iba zýva a vraví: je mi ľúto, moji drahí, dneska treba mysleť predovšetkým na človeka. To je všetko, konec hlásenia. Všetko mizne ako dym, ako lístie z nášho stromu. Všetko mizne a ja tomu neverím. Keď už budeš celkom sám, celkom na dne svojej biedy, áno, ja ti práve vtedy zašepkám. Dážď ruží padá stále, dážď ruží padá stále, dážď ruží padá stále na nás. Všetko mizne ako dym, všetko mizne, všetko hasne, ako rím na konci básne, neverím. Teraz aj pieseň zaznie nám potichu a naposledy, ale ja ti práve vtedy zašepkám. Dážď ruží padá stále, dážď ruží padá stále, dážď ruží padá stále na nás. Všetko mizne ako dym, ako stopy v bielom snehu a tvoj deň na druhom brehu mizne s ním. A keď pieseň zaznie nám potichu a naposledy, áno, ja ti práve vtedy zašepkám. Dážď ruží padá stále, dážď ruží padá stále, dážď ruží padá stále na nás. Dážď ruží padá stále, dážď ruží padá stále, dážď ruží padá stále na nás. No poďte, súdruhu,
Poďte sem. Vy ste vraj utekli z domu? Áno, tak raz ráno som išiel po noviny a keď som si ich prečítal, už som sa radšej domov nevrátil. Tak pôjdete stále takto prede mnou, pôjdete po tejto chodbe doľava doprava, poza tí stolice, poza tú skrinu a budeme v mojej kancelárni. No. A kde ste sa všade stržovali? Áno, tak stravoval som sa po bufetoch, spával som pod mostami, bolo to ťažké. Takže tady to teraz rovno doleva, potom poza túto skrinku, či čo to je. Tady to, týma to dverama, túto pozor opravujeme. A tady to teraz rovno a tam už je moja kancelárna. Tak. Áno, ale potom sa mi podarilo predať zo pár vynálezov, tak sa to zlepšilo. Vynálezy. Človek je dneska rád, keď sa sám vynajde. No, tak chodte, tady to. No, a to je moja kancelária, vidíte? Útulné zariadenie. No, vidíte, útulné zariadenie, záruka úspechu. Tak si sadneme a začneme. No. Ďakujem vám. Počkajte, to je moja úradní stolica. Sem si sadnite. To je útulné kreslo. Elektrické. Nebojte sa, aj tak nemáme prúd už 2 týždne. Teraz sme objednali plynové. Ja, keď som bol malý chlapec, tak tiež som býval bezprízorný. No ale potom, keď som získal Československú štátnu prízornosť, tak sem získal aj zamestnanie. A kde ste zamestnaní, ak sa smiem spýtať? Môžete sa opýtať. A čo je vás do toho? To keď idete električku po tej hlavnej ulici, tak takto keď sa držíte v električke tej štangle, tak sa vám míne pred očima taká budova. A tam sú také stĺpy a na tom jednom stĺpe je tabulka. A na tej tabulke je napísané, že one. Čo je vás do toho? Čo je na tej tabulke? Ja viem, dali vám aj takú malú legitimáciu. Dali a nedali. Čo je vás do toho? Nedali mi, predstavte. Nedali. To bolo tak. Ja som tam prišiel, to bolo v Lani, o 2:30. A tí súdruzi mi povedali čest práci. No ja som neváhal, tej som im odpovídal, čest práci. No tak oni mi povedali, súdruhu, ty tu budeš robiť kapitána. No tak ste to zobral. Tak som to zobral. Kapitánstvo je predsa výnosné. Ale nie, ja to nerobím pre penáze. Mňa to baví, to kapitánstvo. Ja pritom pocitujem takú živelnú pohromu. Takú živelnú radosť, chcem povedať, áno. No len treba samozrejme to všetko vedieť a tak ďalej. A kde ste zamestnaní vy? To sa pýtate služobne. Ale ne, čo si myslíte, že ja som fízer? Tak odpovedajte, kde ste zamestnaní. A kde ste boli zamestnaní pre 45. A pre 35. A pre 25. A pre 15. A pred 5. A pred minus 5. A pred minus 5. A kde ste, halo? Tu som, čo je? Jak ste sa tam dostali? A ste sa ma zavolali sem, no čo na mňa kričíte, myslíte si, že ja sa vás zlaknem? Prečo by ste sa ma nemali báť? Viete, koho ja poznám? Pošuškajte mi to. Ešte raz vlastnejší. Ja, tak to je niečo úplne iné. To ste mi mali povedať hned. Ja toho súdruha vôbec nepoznám. A odkiaľ ho poznáte vy? Ja ho poznám len tak z počutia, no on býva nad nami, hrozne tam dupocúfa, no tak... No ale ja poznám všetkých našich súdruhov. Tak ho poznáte? Poznám, samozrejme, že ho poznám. Výborné, keď ho poznáte. My sme mali s tým súdruhem spolu sedeť. Ale potom z toho zišlo, poneváč vysvetlo, že on mal lístek na úplne opačný konec kina. Aha, no. Tak sme nesedeli potom. To sa nedalo, no. Počúvajte, chodíte vy do kina? Ale no samozrejme, že to kto by nechodil. Tak... No, tak to začneme zápisnične zachycovať. Marta začne klepotať, chodí do kina. Áno. Čo ste videli naposledy? No tak Hviezda, Pohraničník, Partizán. Áno, to je myslím strážené to kino, ne? Áno, to je. Som videl aj iné veci. No, čo ste videli? Nie len kina, no videl som tá Piková dáma. Ja, Piková, áno, to poznám, počkajte, Piková, kde som ju ja videl? Marta, nemali sme mi tu Pikovú, Piková. Není to náhodou dcera toho Wilhelma Píka? Mali, čo? Ja rodičov nepoznám, no Piková to... Počkajte, ja sa pozriem do mojej kartotečárne. Tuto mám pány, to není ono, tuto budú dámy, počkajte. Dáma s kaméliama, to není ono, dáma ze psíčkem, ne? Dáma v jazere. To jak ten Bill Marlow ju tam na míste zidentifikuje. Čo? To není ono, počkajte, Piková, to bude pod A, Piková. Není to tu. Nemali sme mi tu Pikovú, Marta, čo povíš, Ježišmária. A kde ste ju videli naposledy vy? Ja, no to už bolo strašne dávno, počkajte. Viete, čo vám pomôže? Počkajte, kde to bolo? Viete, čo vám pomôže? Dedukcia. Čo mám? Dedukujte, my tu od rána dedukujeme a veľmi sme si to obľúbili. Dedukujte! Ja si radšej spomeniem. Ale čo si tu budete spomínať? Akurát vy si tu budete spomínať, všetci tu dedukujeme po tú tváru, on si tu bude spomínať. Počúvajte, dedukujte, lebo na vás namierim stolný lampu. Tak poďme. Marta, čo urobíme s tým prípadom Hrušovský a spol?
Ja navrhujem trest smrti. Daj mi tam krížiky, ja už budem vedieť, čo to znamená. Poďme. Tak čo už ste dodedukovali? Ja som si spomínal, ja som ju videl za oponou. Za železnú oponu, čo? Nie, to bola plišová opona. Keho? Pliša nepoznám. Jak sa tam dostala plišová opona? Ja čo len, lebo si tam zabudol, alebo čo, a tá plišová opona sa roztvorila a tam... Nikto. Jak to? No nikto. Absolútne nikto? Absolútne nikto. Ani ja som tam nebol? Nie. Tak tam nebol nikto. Tam nebol vôbec nikto. A ja sa dívam a vidím, že pod tým priestorom, nad ktorým sa zodvihla tá opona, tam dole, tam bola taká diera. Dúra, čo? Predstavte si taká diera. A kto bol v tej dúre? Tam dole všetci sedeli a čakali. Tam sa skovávajú po dúrach svetoví imperialisti, ale my ich pochytáme a to jedného pohádžeme. Smrť svetovému imperializmu. Pokračujte. No tak tam bola tá diera. Áno. A počkajte, mala tá dúra dvere? A tam boli dvere, samozrejme. Boli tie dvere na otváranie? No tak oni boli aj na zatváranie, to boli kombinované dvere. Vešelný má niekto? Jeden pán. Aha. A polovník? Prečo? On bol vo sviatočnom oblečení. Tak to bol svátečný. Áno, no tak on vošiel a tí, čo tam sedeli, oni všetci vstali, vieš? Ja, no tak to bol učiteľ, to mi je jasné. Tí žáci tam niečo vyparatili, potom sa schovali do tej džúry, vešel učiteľ a oni vstali, aby mu zdali česť. Aha. Tak to bolo. No tak oni vstali a on podišiel k jednému z tých žiakov, teda podal mu ruku a niečo mu hovoril. Áno, to bolo protečný ditko, on mu hovoril, dones šunku, dones vajca, dones slaninu, nebude dvojka s mravou, no. Pokrač. No. No a ako to bolo ďalej? No tak ako to bolo ďalej, tak tí si potom zase všetci sadli. A prečo si sadli? Ponevač, mali stoličky. Áno. Ale ten pán, ten v tom sviatočnom, on si nesadol. Prečo si nesadel? Ponevač nemal stoličku. Áno. My máme metódy, čo? No, na všetko príde. Všetko zistíme. On nemal stoličku, on mal púzdro. Na hlave mal púzdro? Vo vrecku mal púzdro. On vyťahol z vrecka púzdro. A vybral okuláre? Nie, otvoril to púzdro a tam, v tom púzdre tam bola palička. Zobral tú paličku. A začal ich byť hlava nehlava. A jak ich bije, tak ich bije, ale však byť sa nesmie. Ale nezačal ich byť, prosím vás. Čo ich nezačal byť, Však teraz ste povedali, že ich začal byť hlava nehlava. Ale ja som nepovedal, že ich začal byť, ja som hovoril... No vy ste dobrí, ja som to začal, ne? Ja som to povedal, že ich začal byť hlava nehlava. Však máme tu na to zápisnicu, Marta, prečítaj to. Ja ti nevíš čítať, no tak potom môžeš žiť. Tak ako to bolo s tú paličku? Chytil takto tú paličku do ruky a tým, No, čo a tam strčil si ju pod pazuchu, ne? Prečo? A potom si ju vybral, pozrel sa a otrepal. Nie, to nebol teplomer, to bola drevená palička, Čo to taká, mohlo on byť? chytil, tak to ju držal v ruke a tí, čo tam sedeli, oni sa všetci dívali tak uprene na tú paličku. A ten pán s tou paličkou zrazu urobil taký pohyb z hora nadol. No počkajte, to si musíme zápisnične zachytiť. Marta, zdvihni písací stroj nad hlavu, vy vstante a spravte ten pohyb z hora nadol. Keď povím 5, spravíte ten pohyb. 5, tak. Pozbíraj klapky a klep ďalej. A ako to bolo ďalej? Tak a v tom, ako on urobil ten pohyb z hora nadol, tak v tom tí ostatní, oni začali vyhrávať, viete? No vtedy prehrávali, ne? No nie, tak na husliach začali vyhrávať. Počkajte. Oni mali husle? Prosím? Oni mali husle? To som vám nepovedal. To ste mi zatajili. Všetci mali husle, všetci Všetci, mali čo? husle, jedni menšie, druhý väčšie. Vače mali tí protekcionári, s tým ma tiež zatočím, ne? Čo to s vama dokančím. Všetci mali. Totiž jeden tam mal aj čelo. Len jeden tam mal čelo? A ostatní čo tu to mali vy? Kúsek plechu tu mali, alebo čo? Vyprávate. Nie, tak... Ostatní mali tiež, no ale on mal ešte jedno. Čo? Kde ho mal? To druhé čelo, kde ho mal? Tuto ho mal pod pazuchu! Však ho to muselo šekliť. On ho takto držal, pred sebou, takto ho držal. No. Marta, počula si to už niekedy, takto? No toto je velice záhadný príbeh. Nevím, ešte sa tam som vôbec není na stope. A ten s tú paličku, nedal mu takto po ruke? Nie, ten s tou paličkou tam stál pred nimi, oni hrali, on stále robil s tými rukami také tie pohyby. Ano. Ja sa dívam, čo to robí, dívam a v tom som zistil, že ten pán s tou paličkou on hádal. Ja, to bol súťažáci číslo 1. To celé brala televízia. On hádal, on musel vždycky uhádnuť, ktorý z tých huslistov začal hrať, viete? Áno. Huslista tam začal hrať a on hneď na neho, ty si to bol.
Ty si to bol, ty si to bol. Kedy? Tam hádal. No počkajte, a uhádal vždycky? Vždycky uhádal, samozrejme. Tak to mali pripravené tí televízáci, podvodníci hnusní. Pripravené to mali. Oni rozdali aj otázky, aj odpovede. Samozrejme, že to uhádal. A oni chcú, aby sme im zavedli barevnú televíziu. To im zavedli. Raz neuhádol. No počkajte, raz neuhádal? Raz neuhádol, to. Tak raz neuhádal. Tak to nemali pripravené. No vidíte, úplne zbytečne som sa rozčertil. Áno, Aj minule som tak troch zastrelil. Taký je život, no. Tel Aviv. Áno. Ako hovorá Francúzi. Tak raz neuhádol, on totiž ukázal na ten priestor nad tou dierou a tam nepribehol huslista, naopak, tam pribehla jedna pani. Jaká pani? No taká korpulentná dáma. Korpulentná, ešte to nám tu chýbalo. Koľko mala u seba korpulentov? No ja som sedel ďaleko, ale také 3-4 mala. A dovolený jeden. Áno, ona tam pribehla, postavila sa na okraj toho priestoru a začala hovoriť niečo tomu do tej diery s tou paličkou mu niečo No hovorila. počkajte, a hovorila mu to potichu? No ona to spievala, nahlas spievala. Ona to spívala. Spívala s tvrdými, Marta. Spívala. A on spíval snu? Nie, on nespieval, on len počúval a pritom stále robil takto s tými rukami. Aha, on jej asi ukazoval takto. Súdružka, teraz chodte preč. Preč. Idete preč. To bola jeho žena. Ona mu prišla oznámiť, že sa niečo doma stalo, že sa nedaj Bože pustil plyn. Nie, plyn nebolo cítiť. Ne? A čo bolo cítiť? Skôr bolo cítiť také napätie. Koľko voltov? Ovzdušie. Voľné poletujúce volty, A áno. skutočne k tej pani pribehol jeden pán tam hore na ten priestor. Jaký pán? Taký v také fúzi mal a pribehol. Na Maďar. Postavil sa k nej a tiež začal spievať na toho s tou paličkou, takže obidvaja spievali. No počkajte, ideme po tejto stope. Celý ten dvojčlenný kolektív spíva. Áno, Ten dole tú paličku nespíva. Nie, on nespieval, Čo toto môže počúval a ako keby nerozumel ani slovo, lebo zrazu urobil taký pohyb, ako keby chcel povedať, už toho mám dosť, prestaňte. A v tom oni prestali spievať, tam tí dole prestali hrať, tá pani sa poklonila a spadla Na potom... tých huslistov pozabíjala ich tam a chudáci. Spadla potom opona. Opona, rozumiem. Tá pani sa poklonila, odišla, ten pán sa tiež poklonil, aj ten s tou paličkou sa poklonil, tí huslisti vstali, poklonili sa, tak aj ja vzadu som stál a poklonil som sa, no čo som mal robiť? Počkaj, všetci sa klamali? Všetci sa kláňali. To boli nejakí moslími, No, alebo to už čo? neviem, no. A na ktorú stranu sa klanali? Na východ. Ešte, že tak. Ovšem, na núdzový. A ako to bolo potom ďalej v tej ďúre s týma dverama? No tak ten pán s tou paličkou sa začal lúčiť s tými huslistami, potom odbehol a tí huslisti sa hrnuli tými dverami za ním. No počkajte, hrnuli sa organizované alebo Tak neorganizované? jeden cez druhého. Takže neorganizované. A nevšimli ste si, nemali takto ruky nad hlavama, keď sa hrnuli? Takto. Tak to nemali. Nemali. No to tam nebol nikto od nás, Marta. Nebol. A kde ste po celý ten čas sedeli vy? Ale hovorte pravdu a sem sa mi pozerajte. Kde ste boli? Ja som sedel tam vzadu, ja som tam sedel. A čo ste tam robili? Ja som sa díval. Počúvajte, hovorte pravdu. Uvedomte si, že všetko, čo povíte, môže sa použiť proti mne. Áno. Ja som sedel tam vzadu, díval som, aj som jedol. Mali ste čo jesť? Ale som so sebou z domu som mal. Hej. Teraz nemáte? Bohužiaľ nemám. Nemá, Marta. Nemám, bohužiaľ. A keď som dojedol, zasli sa svetlá, nič sa nedialo, všetci poodchádzali, tak som aj ja vstal a odišiel som z divadla. Dobre, počkajte, dokončíme zápisnicu. Marta, píš. Potom súdruh vstal a odišiel z divadla. Bodka. Tuto je to na kraji. Bodka. Bum. Jej! Z divadla? Z divadla, áno. Dobre, vydá moje oči z divadla? To ste mi mali povedať hneď, že z divadla. To bola predsa piková dáma v divadle. No však do divadla chodím, to poznám. Piková dáma, operný tvorba, Puccini. Z toho vám môžem kusek zaspívať. Jam tam, piková sem, piková tam, piková sem, piková tam, piková sem, piková tam. Už sa ani nepamätám, kedy smerom odešla, sem alebo tam. Tam išla, keď ja som Tam. No ja mám divadlo velice rád. Do divadla chodím. Služobne, hej. Ne, súkromné. Súkromné, to je taký môj koníček. Huby. Aha, áno. Počkajte, čo som to videl naposledy? Čo som to videl naposledy? A názov si nepamätáte? Názov sa volal... Čo, nemám mozek? Tuším, nemám. Vy ste si
si museli kupovať lístok. To som si musel, A bohužiaľ. na tom lístku musel byť napísaný ten názov, tak ja vám to pripomeniem. Keby ste mi to Vy ste si pripomenuli. kúpili lístok a na tom lístku bolo napísané... A prídem hneď. Ne, to nebolo tam, to bol iný. Moment, tak na tom lístku bolo napísané... To! Galéria! Áno, máte pravdu, galéria číslo 41 a z nepochopiteľných dôvodov tam bolo napísané, že stred. Aha, Neviem, čo takže to bolo. celé sa odohrávalo v galérii. Ne, to bolo kompletizované divadlo. Tam mali galériu, foaje, aj kuloáre dva tam mali. Ale čo? Áno. A potom vpravo, vľavo aj stred mali. Tak ja som išiel do tej galérie, podľa lístka, otvoril som dvere, tak to vedem do tej galérie a tam vám bolo také rembrandtovské prítmy. A Rembrandta nikde. Kradnú obrazy. Ale ne, to nebola obrazová galéria, to bola bustistická galéria. Busta pri buste a za bustu busta. Aha. Tam bolo do polkruhu také semišové zábradlí a tí busty vám tam boli postavané na takých nízkych postavcoch, takto do takého polkruhu. Áno. Ale to vám bolo realistické umenie. Áno, To bolo vypracované, detailné, vytepaný, každý ten vlas. Áno. A tak som sa išiel bez katalógu, bez všetkého poobzerať, čo to je, z jakého materiálu. A hneď tak od kraja, ani som nevedel, od koho tá busta je. Od kraja ste hovorili. Tak, áno. A jak sa tak pozerám na tú bustu, tá jedna hneď z kraja tá mala okuláre, predstavte si. A pozerám sa na ňu a zrazu vidím, že za tými okulárama tečú slzy. Slzy jej tekli, tá busta plakala. A zrazu mi hovorí, nevidím. A vtedy som si uvedomil, jaké je to umenie mocné. Že ono neusmernuje. Nepoučuje ono človeka len tak jemne to umení pinkne. Aj tá busta ma tak jemne pinkla, ja som skoro preletel cez to zábradlí. Som zostal vysieť na tom semišovom zábradlí, ona ma držala za nohy, tá busta bola taká láskavá. A predstavte si, jak som sa rozhľadil, tak ja som vlastne vysel na takú krásnu, udržovanú priepastu. Áno, niečo podobného ako macocha, juhomoravský krás. No, že na macoche tam teče dole v tej prípasti potok. Ale tu netekel potok. Ne, to vysušili a namiesto neho tam bolo javiščátko. Velice príjemné. Tam sa odohrával ten dej. Tam sa odohrával ten dej. Tak tam, ja som to pozoroval celé, tam prišli najprv 2 nohy, potom tam prišli ešte 2 nohy, a potom ešte 2 nohy. Takže tam bolo 3x2, to je najmenej 17. 6. Len 6? No tak 6 noh. 4 potom odešli a vrátili sa len 3. Čo to mohlo byť? Ja neviem, a potom sa to tak zapletlo, ten dej, to bola nejaká tragikomédia, a potom sa to zapletlo, malo to prebohatý dej a celé to skončilo tak, že tam zostala stáť len jedna jediná noha. Ale veď to poznám, to som videl. Príbeh opravdivého človeka. Áno, uhádol. Ja mám totiž divadlo tiež strašne rád, ja divadlo milujem, ja mám hrozne rád aj tých ľudí, čo to píšu, tie divadelné hry. Áno, gramatici. Áno, to ich mám milujem. Viete, ktorého ja mám najradší vec? No? Shakespeare. To není Slovák. To je Brit. No, to je Brit, ten chodí tak po tej Británii, každého sa pýta, Brit alebo nebrit? Áno. Brit alebo nebrit? Nebrit je ven. Áno. Víte čo? Zahrajeme si od toho Shakespearea nejakú hru. No dobre, ja sa idem pripraviť. No, chodte sa pripraviť, ja to tu zorganizujem. My vám zahráme tú truhlohru Hamlet. Neviem, či to poznáte. Ja budem hrať toho prvého, on bude hrať toho druhého. Počkajte, ako by som to zorganizoval. Tak viete čo, súdruzi, vy zostanete sedieť tak, jak sedíte. Marta, ticho, domov, teba už nepotrebujeme. Súdruzi, muzikanti, vy zahrajte niečo velice krátkeho, ale pritom umelecky hodnotného. Shakespeare. Však to bol môjho starého otca spolužák. S ním vždy mi bolo krásne, možno je to tým, že píše o mne básne a ja ich pochopím. Jedným slovom sen a viac vám nepoviem. La la la, la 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 la, ach láska, la la la, la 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 la. Tížko lampu zhasne, keď rozpráva o nás, aj myšlienky má vlastné a melodický hlas. Jedným slovom sen a viac vám nepoviem. La la la, la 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 la, ach láska, la la la,
a slovo láska skloňuje rád. Vždy dokáže nájsť ten správny pád, ten správny pád. Priznám sa vám vlastne, ťažko pochopím, prečo je mi krásne, iba keď som s ním. Je to proste sen a viac vám nepoviem. La la la, la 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 la, ach láska, la la la, la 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 la. A slovo láska skloňuje rád. Vždy dokáže nájsť ten správny pád, ten správny pád. Priznám sa vám vlastne, ťažko pochopím, prečo je mi krásne, iba keď som s ním. Je to proste sen a viac vám nepoviem. La la la, la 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 la, ach láska, la la la, la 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 la, ach láska, la la la, la la la. Vládci, který svojho otca miloval, pomstí ju ohavnou, tu strašnou vraždu, pomstí má s Bohom a nezabudni, nezabudni. Nezabudni! Stoj, kto tam! Stoj, kto tam! Stoj, kto tam? Tu doktor Guildenstern. Rosenkrantz! Tak čo čakáte, Áno, ste vy? od večera. Všetko je v poriadku. Hamlet išiel stále za mnou. Ja pred ním. Hovorí mu Hamlet, poď, to som ja, tvoj mŕtvý otec, kráľ. Klaudius mi nalial do ucha jed, pol litra. Mám ho pri sebe, poď. Ale vy vyzeráte, aký si unavený. Ale som celú noc ani oka nezažmúril, už okolo polnoci by som aj bol zaspal, ale predstavte si, tu zrazu sa niekto vlúdil do mojej komnaty a objal ma. Objal vás? Objal ma a povedal, to nie si ty, Gertrúda. A som povedal, nie, to som ja, Guildenstern, Mojžesova 25. Povedal, damne a odišiel. Toto, ale s kým si vás to mohol pomýliť? Ako vás to oslovil? Gertrúda. No tak ja vám poviem, že to si vás pomýlil s Gertrúdou. No, myslíte? Ale kto je Gertrúda? Ježišmária, kto to je? Gertrúda. Počkajte, Gertrúda. Preboha! Čo? Veď to je naša pani kráľovná. Naša kráľovna sa volá Gertrúda? No áno. Veď jej manžel sa volá Klaudius. Ona si nechala svoje dievčenské meno. Vy pekne vyhoríte. Vy ste mali ísť za tým neznámym a mali ste mu poriadne Ale vynadať. som išiel za ním, takto idem so sviečkou v ruke po chodbe, ešte si hovorím, škoda, že som ju nezapálil, aspoň by som dačo videl. A v tom na konci chodby král. Čo tam robil? Začal pred krucifixom a niečo si tam mrmlal. Ale čo si mrmal konkrétne? Čo ja viem, dolník, horník, král, tu a v tom sa ku kráľovi blížil tieň. Áno, jeho vlastný tieň. Nie, cudzí tieň, vlastný tieň mal pri sebe. A zrazu sa nad kráľom objavil tieň Díky. A Díka nikde. Prečo nikde? Díku držal v ruke nad kráľom jeho synovec. Tak to tam Ktorý je to? No ten malý blondiak, čo strašíte furt hore. Jaj, viem, ten poďobaný. Hamlet, áno. To je veľmi sčítaný. Hlavná postava, k tomu ešte veľmi sčítaný mladý muž. A pravda, že často ho vidno v hradnej čitárni. Ale ja vám poviem, takí ľudia, ktorí veľa čítajú, môžu na to len doplatiť. Myslíte? A ja som minule išiel hore po hradbách, Aha. pozerám sa a zrazu ide oproti mne Anna Karenina. Obidva diely?
Hovorím jej, Janča, čo tu robíš? Až potom som si uvedomil, že to je púhý preľud môjho sčítaného mozgu. Tak sme sa rozlúčili, ja som jej potriasol rukou, ona zišla dolu do jedálne a tak sa napakovala, bola hladná. No sú hladné, strašne. Hlavne, keď je brožovaná, je hrozne hladná. No počkajte, ako to bolo? Tak Hamlet stál nad vami s tou dýkou. Nad svojím strýkom takto zdýkol, takto stál tam zdýkol. To bola jeho dýka? Nie, to bola tá, čo zdedil po otcovi, taká dýka. Tá, čo si s ňou starý vždycky špáral v zuboch. Viem, tá hrdzavá, áno. No, a takto tam stál Hamlet nad tým strýkom a ja si hovorím, Ježišmária, s dýkou nad vlastným strýkom. Ježišmária, ešte mu dačo vyparatí. No veď mu mohol aj gombíky poodrezávať. No, veď viete. Tak si vravím, zabránim tragédii. A zakričal som na Hamleta, Hamlet, poď sem. A Hamlet i prišiel. Prišiel ku mne a ja som zašiel s ním do takej miestnosti tmavej a tam mu vravím len tak podobrodky, ty počúvaj, Hamletko. No čo to má znamenať? Strýko sa ti tu modlí, ty tu chodíš hore dole s dýkou, už veď sa nevie sústrediť. Ale nič, čo on na to? Že nič, že je nervózny a že by najradšej každého pozabíjal. Preboha. Predstavte si, takto sa blížil s tou dýkou ku mne. Ako? Takto. Takto ju držal a takto sa blížil ku mne a hovorí mi, Guildenstern. Čo? Guildenstern. Choď do kláštora. Teraz v najlepšom veku. Ale v tom sa otvorili dvere a vošiel sluha a vraví Hamletovi, vaša jasnosť očakáva vás, jej jasnosť. A ja som hneď vedel, kráľovna Gertrúda volá svojho syna Hamleta k sebe. Tak si vravím, nejdem do kláštora, idem za Hamletom a predbehol som ho takou skratkou. Ktorou? Neviem, či to poznáte. Hore po schodoch do veže a z veže zase po schodoch dolu do skratky. Áno, poznám. Tadia sme chodievali ešte s nebohým kráľom vždy v noci na kvasené uhorky. A tam v tom sklade, tam sú jedny také tajné dvere. Áno, poznám, tajné dvere. No, kto by ich nepoznal? No tak som tie tajné dvere otvoril, pošiel som nimi a viete, kde som sa ocitol? V sušiarni. Ale čo v sušiarni? Priamo v spálni kráľovnej Gertrudy za takou záclonou. Viete, a tak sa dívam len tak jedným okom cez tú záclonu, viete, aby ma nezbadala, tak som sa díval len tak jedným okom. Ale druhé oko ste mali pri sebe. Áno, samozrejme, takto som sa díval a tá Gertrúda, ona vám bola v tej spálni len tak naľahko. Ale hýbajte. Predstavte si, ona tam stála tak a mala také negliže a začala tak chodiť hore dolu po tej miestnosti. A to negliže nosila so sebou? Áno, tu mala zrované takto a takto chodila hore dole. Ale celá kráľovna, tak viete napodobniť. Ja som ju sledoval spoza tej záclony, takto zase som chodil hore dole za ňou, ešte vravím, milostivá pani, pomalšie, ja už nevládzem, nehnevajte. A v tom som začul nejaký šramot, obzriem sa a viete, kto vošiel tými tajnými dverami ku mne za tú záclonu? No kto iný? Ja! Ale čo vy? Pardon, ja som hore. Polonius? Tá stará, hnusná, mazaná líška? Predstavte si, vteperil sa, poznal tú skratku, vošiel tam, ja mu vravím, sem sa dvaja nevmestíme, a on že nič, že o ňom kráľovna vie. A skutočne sa vynoril spoza tej záclony a hovorí jej, hneď príde, povedzte mu doprosta, že to, čo stvára, je už neúnosné a že ho chránila len vaša milosť a stála medzi ním a veľkým hnevom. Ja hneď tu zmlknem, len ostro naň. Ruky boskávam. Tak to ju nahuckával. Po veršoch. Na čo vy? Ja si hovorím, idem ju odhuckať. Tiež vo veršoch. Pripravil som si takú nezáväznú básničku. Ja list vám píšem, no a čože? Čo už riec môžem listom tým? Ale v tom sa otvorili dvere a vrútil sa do spálne Hamlet. No, to je ja neviem, čo je taký nervózny ten Hamlet v poslednom čase. Aj sa mu ruky trasú, aj sa na Ofeliu vraj celkom vykašľa. Čudujete sa, že je nervózny, keď ho každú noc strašíte hore na hradbách. Ja za to nemôžem, že ma to baví. Strašenie. Ja som stále len strašil. Tak sa tam vrútil a teraz sa začali s tou matkou hádať a naťahovať a pôjdeš po pivo a nepôjdem po pivo a tak. A my sme tam s tým Polóniom, za tým závesom sme s tým Polóniom to sledovali celé, viete? Polónius vám stál na hlave? Aj na hlave, aj na nohe, aj na ruke. A ja mu hovorím, počúvajte, Polónius, veď ste mohli zostať v sklade, veď aj tam všetko počuť. Počúvajte ho! Čo je? A on mi hovorí, v sklade? Čo? Ja v sklade? Choďte tam, vy, idiot. On vám povedal, idiot! Zabíme ho, ty, poď sem, ty! Čo si o mne myslíte? Ja som mu povedal svoje, No.
Dobre, dokončiť. Čo sa tu nadrapuješ? Nevidíš, Čo je? Čo sa dívaš? Čo sa nadrapuješ? Čo je? Daj mu, klapni ho, ty! Daj mu, ty! Takto! A keď mi to išlo na nervy, no tak som mu jednu vrazil do brucha. Ej! A predstavte si, ja som sa porezal, no aha. Ako, prečo? A tomu prefíkancovi trčala z brucha moja dýka. On nosil vo svojom bruchu zapichnutú vašu dýku? No. To je drzúň. No to sú spôsoby. Teda, V zápäti sa zvalil na zem, niekto cez ten záves prepichol, no pozri. no kto to mohol byť? No Gertruda to nebola, no. Nie. Hamlet to tiež nebol. Ja som tiež radšej rýchlo odišiel. Drahý Rozenkranz. Áno, ja som vám k službám, Guildenstern. Keby sa vás niekto na niečo pýtal, dnes v noci sme boli spolu, hej? No počkajte, tomu nerozumiem. Ako, veď dnes v noci ja som bol úplne sám. No dobré, ale ja potrebujem alibi. V čase vraždy som nebol vo svojej izbe. Tak vám treba. V čase vraždy má byť každý vo svojej izbe. Si predstavte, že by prišli zavraždiť vás. No, sa chystajú na to 3-4 mesiace a potom vás zrazu nie. Ja viem, ale dnes v noci po divadelnom predstavení zavraždili Polónia. No to je známa vec. Po jeho vrahovi sa pátra. To je spravodlivé. Pátranie vediem ja, no tak... Vy vedíte pátranie? Tak pardon, pán sudca, mohol by som vám pri zajtrajšom vyšetrovaní povedať, že dnes v noci som bol spolu s vami. No dobré, ale dnes v noci ste boli... Dnes v noci ste boli sám, teda. Ale ja potrebujem na to svedka, že som bol sám. Áno. Vražda totiž to je veľmi vážna vec. To je vážna. To taká Ofélia, to je úplná sirota. Čo Oféliu mi ani nespomínajte. Prečo? Tá sa zas ráno utopila. Zas? No. Málo kto vie plávať v štáte Dánskom. Kde sa jej to stalo? V potoku pod hradom. A vy ste boli pri tom? No dovolte. Samozrejme. Nikdy nezabudnem na ten pohľad. 3-krát som ju musel ponoriť. No. A furt spievala do re mi fa sol la si do. Ja som počul z tej pesničky len do re mi. Potom ma Hamlet poslal po cigarety. Sem naproti do trafiky. Počkajte, po čo vás poslal? Po cigarety. Aké cigarety? Veď cigarety vtedy ešte nevymysleli, tak vy nekazte tu na historickú scénku. Čo tu na mňa vykrikujete? Idem domov. Nehnevajte sa, vy mne idete niečo hovoriť o Hamletovi, veď ja som predsa v Hamletovi účinkoval. No samozrejme, veď som vám hovoril, že som bol zamestnaný v budove s takými stĺpami a na tom jednom stĺpe bola tabuľka a na tej tabuľke bolo napísané SND. To je Slovenské národné divadlo. Ja som v Slovenskom národnom divadle hral večer čo večer v Hamletovi tých 4 kapitánov, ktorí vynášajú mŕtvého Hamleta von. Vy sám 4, čo? Áno, ja sám, taký som ja, Jarec, sám. Tak mi to predvedte, ako ste to To bolo celkom jednoduché. Truhlu, ako ste nesli Takto tú som truhlu, niesol tú truhlu, takto začal som na tomto konci, potom som sa nenápadne prehral sem, podhúpol som sa sem a skončil som tu. Ja som to celé založil na nedokonalosti ľudského oka, viete? Ľudia sa takto dívali a keď sa dívali, už som bol preč. Už som bol preč mimo budovy. Takže vy ste tú truhlu odniesli až do šatne, tam ste ju zložili? Nie do šatne, ja som ju takto tú truhlu opatrne odniesol až k ním domov na Zelenú ulicu. Hamletovcom, hej? Áno, k Hamletovcom. Viete, ako mi vynadala Hamletová? Pani Hamletová. Pani Hamletka, strašne mi vynadala. Hovorí mi, čo mi to sem stále nosíte, veď už to mám plnú pivnicu. No, tak počúvajte, tak vy ste odborník, to je iné. Tak, no. To je iné, to vy ste vidíte, odborník. mali by ste ma odprosiť. Ja sa poznám vám dotkol. každú truhlohru, každú tragikomédiu, aj komédiu, aj tragédiu Tak poznám. napríklad poznáte ten kus? Samozrejme, že poznám, že sa pýtate. ten bol výborný, čo? No, výborný. Ježišmária, ten bol výborný. A tá, čo ako ona tam- tam príde, viete, No. ako ona tam príde a on ju tam nečaká, to bolo ohromné. A potom, ako sa ona tak zrazu otočila a pozerala sa na dvere. Na aké dvere? Čo? Tam dvere neboli, tam boli schody. No tak nad tými schodami boli tie dvere. A nad tými schodami bolo okno, veď tam sa odohrala tá tragická scéna, predsa, ako ona tam tak stojí, má také rozdriapané šaty a je teraz v takom nervovom šoku a zrazu vybehne po tých schodoch, otvorí to okno a hovorí, prší. A potom od toho okna samozrejme sa pozrie zase na tie dvere. Ale čo dárate hlúposti, veď sami ste povedali, že tam žiadne dvere A neboli. čo neboli, a kade potom odišla, čo neboli. Práve v tom bola tá tragédia. Čo? No ona nemala východiska. Kade, ona by bola dávno odišla. Máte pravdu. Nemala dvere. Ježišmária, tá ženská to hrala. To bol herecký bol koncert. výkon. Taká malá, tučná baba to bola vynikajúca. Táto hra, alebo to miesto, ako si dohovárať, že je príliš mäkká. Áno. Pamätáte sa, Áno, ako áno. tam ona chodila po tom javisku a hovorí, Ježišmária,
Som príliš meká. A nebolo na nej absolútne nič A vidno. to je to najdôležitejšie v hereckom umení, že nesmie byť na vás nič vidno. Áno. Vôbec nič. Aj keď ju zabili, vôbec nič na nej nebolo vidno. Ona ešte 3 minúty chodila so sekerou v chrbte. Tak... Ja, to bola sekera! Sekera, no to Ja, s takýmto tak. koriskom, s takýmto... A viete, aj šepkári musel dať podnožku, aby spadla. A potom prišiel tam ten, čo sa prišiel pomstiť. Áno. Zaklopal, otvoril a hovorí, dobrý deň, prišiel som sa pomstiť, zabili ste mi tu na sestru. A oni mi hovoria, no tak si sadnite, najedzte sa, potom sa pomstíte, veď máme čas do 11. ráno, tak čo? A to bolo tiež, viete čo, my si to môžeme celé zahrať, tú scénu. Tak ja neviem. Ako Teraz hovoria- myslíte? Ako hovoria umelci, skúsme si tú sekvenciu naevokovať. Ani by ste neverili, aká dôležitá je evokácia v divadelnom umení. Nebudete niečo vyprávať? Cez vojnu evokovali celé rodiny, vy. No, tak dávajte pozor. Čo mám robiť? Povedzte mi, ja to urobím. Vy ste vrah, hej? Tu Dobre. máte sekeru. Dobre. Ja som pomstiteľ. Áno. Vy stojíte nad obeťou, tu práve ste leží. dorazili. Ešte krváca? To pravda, že Ja, krváca. ja nemôžem. Krváca. Ja, aj keď sa niekomu znov sa pustí krv, ja hneď musím utiecť. Ja to ale neznášam. počúvaj. Neznášam. V hereckom umení je najdôležitejšie vžiť sa do duše postavy. Áno. Ste obyčajný vrah. Dobre, súhlasím. Krváca. Tak sa tu vžijem. Krváca. Čaj. Čo som sa vžil? No dobre, vžil. Bože, taká škoda. Vy ste obyčajný vrah, ale nesmie byť na vás nič vidno. No. A ja som pomstiteľ, ja potom prídem do... Pozor. Dobre. To je ťažké to herecké umenie. Toto. Počúvajte, niekto klope. A to som ja. Hej, vítajte. No, tak- Dobrý večer, čo Chcem chcete? tú scénu zahrať, nechápete to, vy ste vrah. Ja som pomstiteľ, stojíte nad obeťou. To je jednoduché. A keď zaklopem, tak poviete ďalej. Áno. A dovtedy, čo si mám hovoriť? Vtedy čušte. Keď zaklopem, poviete ďalej s takou predtuchou v hlase. hej? Dobre, s čím? S predtuchou. Ja z predtuchu? Veď ja nemám žiadnu predtuchu. Ďalej. Juj, dačo tuším. Aha. Vidno na mne niečo? Nie, absolútne nič. No vidíte. Zaujímavé. Nič na mne nevidno a ja som vás prišiel zabiť. Hej, ale nie naozaj. Prečo nie? Čo? Zabili ste mi matku. Pelagiu Nilovnu. A to sme sa... To sme sa tak dohodli. Dohodli sme sa, že si ju vezmete. Ale veď ja som ženatý. Aha. Čo? Ty svíňa. Čo je? Ty hnusný chlípný vrah. Čo je? Vy ste sa zbláznili, Milan. Ja idem Nazývaš preč. blázno! O tom, čo si tu porobil! Čo som Tej porobil? hnusnej, prefíkanej Čo vražde! som porobil? Mamička moja Ja som nič jediná! neporobil. Bože môj, Počúvajte, čujte sa, ja si tu môžem kľudne aj tancovať. Nešliapte mi po matke! Mamička, počkaj, ja pomstím. Maria, veď on je blázon. Milan, počkaj. Milan, tu máte pilulu. To je pilula, to vám pomôže. Jeď! Fenmetrazín. Nestačilo ti, že si mi matku zmárnil? Čo? A mňa chceš zabiť, to ti nedarujem. Nie. Ty svinia jedna hnusná. Ty Nie. svinia jedna hnusná. Dávajte policajta. Vidno na mne niečo! Nie. Vidno na mne niečo! Daj, nie. Vidno na mne niečo! Hodne nie. A to je to herecké umenie. Dobre, ale teraz si to skúsme naopak, že ja budeme do toho vraha, vy toho pomstiteľa, hej? Dobre, takže ja idem za dvere. A môžete to skúsiť, No tak, ja neviem, ja pochybujem, viete, ja mám také slabé herecké počiatky, ja mám málo skúseností, ja som hral akurát Vasu Železnovovú. Tak vy ste vrah? Nie, ja som vrah, vy ste pomstiteľ, choďte za dvere. Dobre, ja idem. Hej. No moment, sekeru nechajte tu. hej? Čo je? A čo je? Vy máte povedať ďalej, čo? Veď vy ste neklopali. Čo je na tom, že som neklopal? Vy ste mi zabili moju matku. Akú matku? Čo, akú matku? Vy otcovná, pozrite sa, čo je toto? Ale čo, to je moja matka. Pozrite sa vy, ja vás zabijem. Krú, Jago, krú. Si pije, rieka stará. Nenávidím rasizmus. Preč, škvrny z mojich rúk, preč. Škvrny odstráni čistiaci prostriedok čikulik. Bol mi to treba. Ten oidipovský komplex. Hej, Julius. už aj ty, môj milý Brutus. Dnes asi nepôjdem do Senátu. Romeo. Julia. Umrime spoločne. Na zdravie. Julia, ale som ju dostal.
keď ste si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte! Uj, hej, hore, haj, dolu, haj, hop! Tak čo poviete? Ako mi to ide s tým pretvarovaním? Sa už sa to zlepšuje, čo? Zlepšuje, vy ste to celé hrali mizerne, ale toto ste zahrali skvele. Vy patríte na šibenicu, počúvajte. Ale kde? Ja patrím do divadla. Ja mám totiž divadlo veľmi rád. Á, vy máte divadlo, no, a ja mám divadlo veľmi rád, ja divadlo milujem. To je totiž jediné miesto, kde to pretvarovanie sa má aký taký zmysel. Pomaly svitá a o takomto čase na celom svete diváci odchádzajú z divadiel a herci opúšťajú javiská. Som veľmi rada, že dnes odchádzate práve z nášho divadla, i keď ste mohli odchádzať z La Scali, Oldviku alebo Comédie Française. Ak sa vám tu páčilo, vráťte sa. Čakáme na vás každý večer. Vážim